Čaute ľudia, vítajte späť pri ďalšom videu YouTube kanálu Black Magic. Dneska si poprvýkrát ukážeme kúzlo, ktoré sa nazýva statická elektrina. Necháme diváka, aby si vybral kartu, hociakú z balíčka. Napríklad túto. Ječko listové. Divák si ju bude musieť zapamätať. Dajú na vrch balíčka a kúzelník balíček zamieša. A teraz tu bude ten väčší problém. Potrebujeme vyvolať statickú elektrinu. Takže musím na to použiť prsty. No, zatiaľ nejde. Skúsime niečo viac. Skúsime aj moju nohu. Stále nejde. Skúsime ešte raz. Ruku, nohu a vlasy. Skúsime. Je to ona. Je to tá karta. A vidíte, nevybral som ju nikde. Bola len v strede. Je to ona. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Na budúcom videu vám ukážem aj tutoriál. Majte sa.